Vítajte na krásnom malebnom ostrove Tenerife, ktorý je zo 7 kanárskych ostrovov jeden z najväčších v Atlantickom oceáne. Na ostrove Tenerife žije viac ako 900 000 obyvateľov a je to jeden z najviac obývaných ostrovov Španielska vôbec. Topografickou dominantou ostrova Tenerife je najvyššia hora Španielska, Pico del Teide, s nadmorskou výškou až 3715 metrov. Na ostrove sa nachádzajú dve lokality, ktoré sú zapísané v UNESCO. A to San Cristóbal de la Laguna a Národný park Teide. Pýtate sa, aké je veľké Tenerife rozlohou? Tenerife leží na rozlohe 2034,38 km². Hlavným centrom turistického ruchu s radou letovísk a hotelových komplexov sa nachádza práve na juhu Tenerife. Práve teraz sa nachádzame na Playa del Duque, ktorá je v top 10 rebríčku tenerifských pláží na prvom mieste. To znamená, že je hodnotená ako najlepšia a u turistov najobľúbenejšia. Ako vidíte, nachádza sa vo veľmi lukratívnej, luxusnej časti a vyznačuje sa krásnou tyrkysovou vodou a bielým pieskom, čo si myslím, že je značka ideál pre relaxáciu a pre vašu dovolenku. Veľkou výhodou Playa del Duque je, že v blízkosti pláže, pár krokov naozaj od vášho lehátka, sa nachádza veľké množstvo výborných reštaurácií a barov, kde sa môžete občerstviť a dať si nejaký dobrý drink. Tenerife má množstvo úžasných pláží a hoci je vo svete známe viacej tými tmavými plážami s čiernym pieskom sopečného pôvodu, má i množstvo pláží s bielým pieskom. Piesok je síce dovezený zo Sahary, ale nič to nemení na situácii, že si to turisti maximálne užívajú. A tu už máte možnosť vidieť pláž s bielým pieskom a pláž s tmavým pieskom, ako sa krásne prelínajú. Priatelia, vitajte na Abame, v jednom z najluxusnejších miest na juhu Tenerife vôbec. Ak hľadáte krásne miesto na dovolenku a ste milovníci golfu, Abama je pre vás úplne ideálna. Ak si hovoríte, že sa vám tento rezort páči až tak, že by ste si tu vedeli predstaviť nejaký pekný apartmán alebo vilku, tak i toto vám vieme splniť, pretože Tenerife Real na svojich stránkach pár nehnuteľností z rezortu Abama má. Abama Beach je nádherná kľudná pláž s úžasne priezračnou tyrkysovou vodou. Úplne ideálna pre pobyt rodiny s deťmi. Na Abama Beach máte dve možnosti. Buď sa ubytujete v hoteli Ritz-Carlton, alebo sem prídete autom. A pre tých z vás, ktorí sem prídu autom, dôležitá informácia. Parkovať musíte vo vrchnej časti hneď vedľa hotela Ritz-Carlton. A potom pozvolne dole sa premiestnite krásnou 10-minútovou prechádzkou a ste tu dole na pláži. No a v miestnom beach clube si môžete dať nejaký dobrý drink alebo nejaký dobrý obed. Vedeli ste, že ostrov Tenerife má viac ako 500 pláží? A za mňa osobne Abama Beach je jedna z tých najpeknejších. Práve teraz sa nachádzame kúsok od La Calety, kde sa nachádza ďalšia známa tenerifská pláž, Playa Diego Hernández. Ak ste milovníci hippies a milovníci nudizmu, tak tu si určite prídete na svoje.
Priatelia, práve teraz sa nachádzame blízko prístavu Porto Colón, preto ak ste milovníci vodných športov, alebo si chcete urobiť privátny výlet loďou, alebo túr za delfínmi či veľrybami, tak určite vám doporučujem si zájazd kúpiť práve z tohto prístavu. Nachádzame sa na ďalšej z tenerifských pláží, ktorá sa nachádza v lokalite Costa de Playa Torviscas, hneď vedľa prístavu Porto Colón. Máte tu veľké vyžitie pre deti, no a samozrejme veľké množstvo reštaurácií a dobrých barov. No a ak vám nevadí masovka, trošku viacej ľudí, tak ste na tom správnom mieste. Pozdravujem vás z pláže Las Vistas, ktorá sa nachádza v časti Los Cristianos. Táto pláž je veľmi obľúbená nielen u turistov, ale aj u lokálnych ľudí. Ak máte radi potápanie, radi chodíte na kajak, alebo hráte radi plážový volejbal, tak táto pláž je pre vás absolútne ideálna. Ak si chcete na Las Vistas trošku lepšie poleňošiť, trošku komfortnejšie, tak za 2 lehátka a 1 dážnik zaplatíte 12 €. Pozdĺž celej pláže sa ťahá skoro kilometrová dlhá promenáda. No a samozrejme, ak si hovoríte, či je tu nejaké miesto na nejaký dobrý obed alebo na nejaký dobrý drink, tak práve naopak. Blízko pláže Las Vistas sa nachádza veľké množstvo naozaj kvalitných reštaurácií a výborných barov. Ak by ste chceli miestne teritorium trošku viacej spoznávať a navštíviť možno i iné ostrovy ako La Gomera, El Hierro alebo La Palma, tak tu z prístavu v Los Cristianos si môžete zobrať niektorú zo spoločností, ktorá vás tam bezpečí prevezie. Dnes sme vám ukázali niektoré z tenerifských pláží, ktoré sa určite oplatí vidieť. No, neboli úplne všetky, pretože to by sa nám ani do našej reportáže nezmestilo. V každom prípade verím, že sme vás pozitívne motivovali a že sme vám ukázali miesta, ktoré sa určite oplatí navštíviť s vašou rodinou a s vašimi deťmi. No a na čo sa môžete tešiť na budúce? Nechajte sa prekvapiť. V každom prípade sledujte stránky Tenerife Real a sledujte náš YouTube kanál. A nezabudnite stlačiť odber. Ja sa na vás teším opäť na budúce. Majte sa!